V Brezne dnes novú sezónu odštartovali šípkari. Tento šport zaznamenal na prelome tisícročí veľký boom a postupne sa transformuje z ľudovej zábavy na vážnu hru v športových halách. Aj u nás muži v kvantite ženy prevyšujú, no čo sa týka úspechov, tých zaznamenali na medzinárodnej scéne v uplynulých rokoch viac Slovenky. Úradujúcou vicemajsterkou Európy je Dominika Kopkášová. Martina Sulovská zase pred 4 rokmi vyhrala titul majsterky sveta. Keď súťažili spoločne v kategórii dvojíc, získali titul na majstrovstvách Európy aj na svetovom šampionáte v roku 2015. Členská základňa sa na Slovensku blíži k číslu 1000 a okrem majstrovstiev Slovenska a slovenského pohára sa odteraz budú šípkari stretávať aj v rámci Premier League. Niektorí si prídu zahrať pre zábavu, iní zbierajú body, aby sa mohli predstaviť aj na turnajoch v zahraničí. Človek, ktorý si uhrá dostatočné body na týchto pohároch a je prvý vo východu európskej kvalifikácii, kde patrí až veľká škála štátov, kvalifikuje sa na majstrovstvá sveta organizácie BDO, ktorá má, myslím si, že druhý najväčší cvenk vo svete. V súčasnosti turnaje vysielajú televízie po celom svete. Práve zisky z televíznych práv pomohli odmeny znásobiť. U nás sa rozdávajú najväčšie prize money na Dart Slovak Open. Ten už 2 roky po sebe prilákal Duša Morína cez 600 zahraničných hráčov. Stýlovým šípkam na Slovensku dnes šefuje bývalý hádzanársky reprezentant František Šulc. Hrať začal ešte počas aktívnej kariéry a na istý čas sa ich musel vzdať. Doktor mi povedal, že musím si vybrať, či chcem hádzať šípky alebo hrať hádzanu. Ja som na tej pravej nohe, na ktorej tak v tom momente pri odhode je celá váha, tak som v tom čase stával 5-6 hodín denne. Šlacha v chodidle, ktorá ide cez chodidlo, sa začala zapalovať, až sa natrhla a bolo to dosť vážne zranenie. Pri šípkach človek nepodáva ťažký fyzický výkon. Vyhľadávajú ich preto ľudia, ktorí po zranení už náročný šport vykonávať nemôžu. To je príklad aj úradujúceho juniorského majstra Slovenska. Môj otec hrával šípky, ale mňa to nebavilo, pretože som hrával hokej. A jedného dňa sa mi stal úraz a zlomil som si ľavú kľúčnú kosť. Tak vlastne skúsil som to a odtedy to hrávam. Prvá sezóna, skončil som prvý rebríčku, takže nič lepšie si neviem ani predstaviť. V Anglicku najlepší šípkari vypredávajú haly, podobne ako futbalisti štadióny. Podľa Františka Šulca je len otázkou času, kedy sa na takýchto turnajoch objaví hráč pod slovenskou vlajkou. My tých najlepších hráčov máme na celkom dobrej úrovni. Samozrejme, chýbajú im trošku viacej tie kvalitné zápasy zo zahraničia. Som presvedčený, že keď sa nám všetko podarí, tak nebude to tak dlho a budeme mať našich najlepších aj na tých veľkých medzinárodných turnajoch. Martina Uličná, RTVS.